Dobrý deň, dnes vám chcem predstaviť jednu z nehnuteľností, ktorú máme aktuálne v ponuke. Na konci videa aj s malým bónusom. Tou nehnuteľnosťou je tento rodinný dom na ulici Gaštanova v Humennom. Táto lokalita je vyhľadávaná hlavne kvôli pokojnému a bezpečnému bývaniu. Tento dom v sebe skrýva veľký potenciál pre nového majiteľa, ktorý si ho zrekonštruuje podľa vlastných predstav. Tak poďte, priatelia, predstavíme si tento dom najskôr znútra. Dom pozostáva z dvoch nadzemných podlaží a je tiež celý podpivničený. Po vnútornom schodisku sa dostaneme na druhé nadzemné podlažie, kde sa nachádzajú ďalšie 3 izby, WC a kúpeľňa. Plusom je tiež veľká terasa. K domu prináleží garáž, drevodom a ďalšia murovaná stavba. Na začiatku videa som vám sľúbil jeden originálny bónus. Keďže je táto nehnuteľnosť exkluzívne v našej ponuke, máme pripravené pre potenciálnych zákazníkov vizualizácie, ako by mohol tento dom vyzerať po rekonštrukcii. Nájdete ich v našom inzeráte alebo teraz v tomto videu. Ak hľadáte dom, ktorý bude dnes váš rukopis, toto je pre vás správna voľba. Tak neváhajte, kontaktujte ma a dohodneme si osobnú obhliadku. Teším sa na stretnutie s vami.